policajt hovorí synovi, že počúvaj ma, taký si mal, ty nefajči, prosím ťa pekne, v žiadnom prípade nemôžeš fajčiť, to neexistuje takto. A on hovorí, však a čo mi hovoríš, otec, však ty si fajčil, keď si bol v 5. triede. Dobre, ale to už som mal 16 rokov. Zabáči tak ešte, že idú policajti na aute, nabúrajú do stromu a jeden hovorí, že to je super! Čo je na tom super? Takto rýchlo sme na mieste činu ešte nikdy neboli! Alebo že tretíkrát už zastaví policajt auto a hovorí, tretíkrát vám hovorím, že vám tečie chladič. A ja vám tretíkrát hovorím, že toto je polievacie auto.